Takže ahojte pri veľkonočnom vlogu z Austrálie. Samozrejme, aj keďže je sviatok, začíname deň pilatesom. A tento bol až extrémne náročný. Ja som sa tam stretla s Kristínkou, s ktorou sme išli potom rýchlo na kávičku ešte po pilatese. A ľudia, vy mi neuveríte, čo sa mi stalo. Išla som na bus domov a proste ten bus bol extrémne plný a ja som pustila jedného pána si sadnúť. A proste ten pán mi dal $5 na kávičku za to, že som ho pustila si sadnúť. Ale ja som to nechcela. Ale že on má strašne veľa peňazí, že mám si to zobrať. A ja, že OK, tak whatever, tak ja som si to zobrala. No a potom sme s kamošmi mali naplánovaný hike na dnešný deň a tento hike sa volá, že Spit to Manly. Nie je to tiež populárne, ale je to fakt, že nádherný vlog, ktorý tiež tak veľa ľudí nepozná. No a je to v podstate prechádzka okolo nádherných domov, lodí, prírody, no proste all together. Má to podľa mňa tak 10 km a sú tam také v podstate hidden pláže a it's giving Spain. No excuse me, aj po tých rokoch, čo už sme tu, ja som si stále nezvykla na tieto príšery, čo sú tu a ktoré tu stále stretávame. Proste tento fucking jašter mal podľa mňa tak meter. Inak my tu máme v Sydney momentálne jeseň, ale it's giving spring. A potom toto je Pelikán, to nie je žiadna labu. Po 10 kilometroch sme konečne prišli do cieľa a konečne bolo jedlo, zaslúžený apero. A dokonca niekto doniesol slovenský poklad a to milu. A potom sme si dali ešte pár margarit a to by bolo z môjho dnešného dňa všetko. Bye bye!